Vítaj na Akaša vedomia. Dnešná téma je o niečom, čo dokáže potichu ničiť aj zdanlivo dobrý vzťah. O mentálnej záťaži, neviditeľných povinnostiach a o tom, čo by mal pochopiť každý muž, ktorý chce zdravý a rovnocenný vzťah. Predstav si obyčajnú situáciu. Je sobota ráno. Na stole zostali taniere zo včera. Kôš je plný. Treba vyprať. Dieťa potrebuje pripraviť veci. V chladničke chýba jedlo. A potom príde otázka. Čo mám urobiť? Na prvý pohľad úplne nevinná veta. Veď partner sa predsa pýta, pretože chce pomôcť. Lenže práve tu sa niekedy skrýva problém, o ktorom sa v mnohých vzťahoch hovorí až vtedy, keď je žena úplne vyčerpaná. Pretože ona nemusí iba niečo urobiť. Ona musí najprv vidieť, čo treba urobiť. Potom to naplánovať. Rozdeliť úlohy, pripomenúť ich. Skontrolovať, či boli hotové. A ak neboli, vyriešiť ich sama. To už nie je obyčajná pomoc v domácnosti. To je mentálne riadenie domácnosti. A človek, ktorý ho nesie, často pracuje aj vtedy, keď fyzicky práve nič nerobí. Neviditeľná práca. Keď hovoríme o domácich povinnostiach, väčšinou si predstavíme varenie, upratovanie, pranie alebo nakupovanie. Ale existuje ešte druhá vrstva práce. Tá, ktorú takmer nikto nevidí. Pamätať, že dochádza prací prášok. Vedieť, kedy má dieťa niečo priniesť do školy. Myslieť na termín u lekára. Všimnúť si, že topánky sú už malé. Naplánovať večeru skôr, než sa všetci začnú pýtať, čo bude jesť. Pamätať na účty. Narodeniny, lieky, nákupy, školské povinnosti, rodinné stretnutia a stovky drobností, ktoré sami o sebe vyzerajú bezvýznamne. Lenže mozog ich musí neustále držať otvorené. Ako desiatky kariet v internetovom prehliadači. A práve preto môže byť človek večer úplne vyčerpaný, hoci zvonka niekto povie: veď čo si dnes vlastne robila? Stačilo mi povedať. V mnohých vzťahoch sa opakuje jedna veta: veď si mi mala povedať. Lenže aj táto veta môže prenášať zodpovednosť. Pretože ak jeden dospelý človek čaká, kým mu druhý dospelý človek oznámi, že je potrebné vyniesť plný kôš, umyť riad alebo kúpiť jedlo, potom stále existuje jeden hlavný manažér a jeden vykonávateľ. Partnerstvo však nemá fungovať tak, že jeden človek rozmýšľa za dvoch. Skutočná zodpovednosť znamená všimnúť si problém ešte predtým, než nám ho niekto pridelí ako úlohu. Nie, povedz mi, čo mám spraviť, ale vidím, čo treba spraviť. To je obrovský rozdiel, keď sa z partnera stane ďalšie dieťa. A potom sa môže stať niečo ešte vážnejšie. Žena začne partnerovi pripomínať: nezabudni toto. Urob tamto. Zavolal si tam? Zaplatil si to? Odlož to. Prosím ťa, už tretíkrát ti hovorím. A postupne začne mať pocit, že nevychováva iba svoje deti. Vychováva aj dospelého muža. Lenže v tej chvíli sa mení dynamika celého vzťahu. Ona prestáva byť partnerkou. Začína byť organizátorkou, kontrolórkou a niekedy až matkou. A on prestáva byť rovnocenným partnerom. Začína fungovať ako človek, ktorému treba zadávať úlohy. Tento model je nebezpečný pre oboch. Pretože čím viac jedna strana kontroluje, tým menej druhá preberá iniciatívu. A čím menej iniciatívy preberá, tým viac musí prvá strana kontrolovať. Vzniká kruh. Ja to neviem tak dobre ako ty. Existuje ešte jedna zaujímavá situácia. Partner začne hovoriť: ty to vieš lepšie. Ja neviem, aký program zapnúť na práčke.
Neviem, čo máme kúpiť. Neviem, čo má dieťa oblečené do školy. Neviem, kde sú veci. Ty to urobíš rýchlejšie. Niekedy je to úplne úprimné. Ale ak sa to opakuje roky, môže vzniknúť mechanizmus, ktorý psychológia označuje ako strategickú alebo predstieranú nekompetentnosť. Človek niečo robí tak neochotne, neefektívne alebo chaoticky, že druhá osoba si nakoniec povie: dobre, urobím to radšej sama. A problém je vyriešený. Aspoň pre toho, kto tú povinnosť robiť nechcel. Pre druhého však práca pribudla a potom prichádza hnev. Zvláštne je, že konflikt často nevznikne kvôli veľkým veciam. Vznikne kvôli ponožkám na podlahe, nevynesenému košu, šálke položenej vedľa umývačky. Ale v skutočnosti nejde o tú šálku. Ide o všetko, čo predstavuje. O pocit. Znovu som jediná osoba, ktorá si to všimla. A preto môže reakcia pôsobiť neprimerane. Druhý človek vidí jednu šálku. Ona vidí 1000 podobných momentov za posledné roky. Prečo to ničí aj intimitu? A potom prichádza téma, o ktorej sa hovorí ešte menej. Sexuálna blízkosť. Pretože je veľmi ťažké cítiť erotickú túžbu voči človeku, ktorého celý deň kontroluješ ako dieťa. Erotika potrebuje určitú mieru autonómie. Dvoch dospelých ľudí. Nie jedného rodiča a jedného neposlušného tínedžera. Ak žena celý deň pripomína partnerovi, čo má robiť, kontroluje jeho povinnosti a napravuje po ňom chyby, jej mozog môže prestať vnímať túto osobu ako niekoho, o koho sa môže oprieť. A začne ju vnímať ako ďalšiu zodpovednosť. Potom muž môže povedať: už o mňa nemáš záujem. A žena ani nemusí vedieť vysvetliť prečo. Len cíti, že je unavená, podráždená a že ďalší dotyk od nej akoby niečo požadoval. Ale existuje aj druhá strana. Bolo by však príliš jednoduché povedať: za všetko môžu leniví muži. Nie vždy. Niekedy druhý partner skutočne chce prevziať zodpovednosť, ale za každým, keď niečo urobí inak, počuje: nie tak. Daj to sem. Radšej to urobím sama. Ty to nikdy neurobíš poriadne. A potom sa postupne prestane snažiť. Preto zdravé partnerstvo neznamená len rozdeliť povinnosti. Znamená tiež dovoliť druhému človeku niesť celú zodpovednosť za svoju časť. Nie iba vykonať príkaz. Ak niekto preberie pranie, preberá všetko. Všimnúť si, že kôž je plný, roztriediť veci, oprať ich, vysušiť, odložiť. Bez manažéra stojaceho nad ním. Pomoc nie je to isté ako zodpovednosť. A toto je možno najdôležitejší rozdiel. Ak muž povie: pomáham žene s domácnosťou, už samotná veta môže niečo prezrádzať. Pretože komu vlastne pomáha? Ak v tej domácnosti žije aj on, nie je to jej projekt, pri ktorom jej láskavo asistuje. Je to spoločný život. Rovnako ako otec, ktorý sa stará o vlastné dieťa, nepomáha matke. Je rodič. Je to jeho zodpovednosť. Partnerstvo nezačína pri otázke: ako ti môžem pomôcť? Ale pri otázke: za čo som zodpovedný ja? Malé test. Ak chceš vedieť, ako to funguje u vás doma, polož si jednoduchú otázku. Predstav si, že by si na 1 týždeň úplne prestala organizovať domácnosť. Bez pripomínania, bez zoznamov, bez otázok, bez kontroly. Čo všetko by prestalo fungovať?
Kto by si všimol, že dochádza jedlo? Kto by vedel, čo potrebuje dieťa? Kto by zaplatil účty? Kto by naplánoval nákup? Kto by začal riešiť veci ešte predtým, než vznikne problém? Odpoveď ti môže povedať viac o rozdelení zodpovednosti, než počet umytých tanierov. Partnerstvo nie je 50/50. Samozrejme, život nikdy nebude dokonale spravodlivý každý jeden deň. Niekedy jeden človek pracuje viac. Niekedy je niekto chorý. Niekedy jeden partner nesie 90% a druhý 10%. A o mesiac sa to môže obrátiť. Problém nevzniká vtedy, keď rozdelenie nie je dokonale rovnaké. Problém vzniká vtedy, keď sa z nerovnováhy stane trvalý systém. Keď jeden človek môže vypnúť a druhý nikdy. Čo o tom hovoria odborníci? Toto nie je iba internetová debata o neumytom riade. Téma neviditeľnej práce, zodpovednosti v domácnosti a jej vplyvu na partnerský vzťah sa objavuje aj vo výskume a v párovej terapii. Sociologička Susan Walser už v 90. rokoch skúmala, ako si páry po narodení dieťaťa rozdeľujú starostlivosť. A ukázala jednu veľmi dôležitú vec. Rozdiel nie je iba v tom, kto niečo fyzicky urobí. Rozdiel je aj v tom, kto na to musí myslieť. Kto si všimne, že niečo treba urobiť. Kto to naplánuje. Kto si to zapamätá. Kto skontroluje, či sa to naozaj stalo. Muž teda môže povedať, veď ja doma robím veľa. A môže mať pravdu. Lenže žena môže zároveň niesť väčšinu neviditeľnej organizačnej práce. A práve tá človeka často vyčerpáva najviac. Psychoterapeutka Esther Perel sa zase dlhodobo venuje intimite a túžbe v dlhodobých vzťahoch. A upozorňuje na veľmi zaujímavý paradox. Keď sa partnerka cíti vo vzťahu ako človek, ktorý sa musí neustále o všetkých starať, veľmi ťažko sa následne prepína do erotickej polohy. Pretože túžba potrebuje priestor. Potrebuje pocit, že aj ja môžem existovať ako samostatný človek. Nie iba ako matka, organizátorka, opatrovateľka alebo osoba, ktorá celý deň rieši potreby ostatných. Ak sa žena pri partnerovi cíti podobne ako pri ďalšom človeku, o ktorého sa musí starať, môže to mať veľký vplyv aj na blízkosť a sexualitu. A nie preto, že by ho prestala milovať, ale preto, že starostlivosť a erotická túžba nie sú vždy jednoduchí spojenci. Psychológ Ellie Finkel sa vo svojej práci venuje moderným partnerským vzťahom, očakávaniam a tomu, čo od partnerstva dnes požadujeme. Moderný vzťah už totiž nie je iba máme dom, deti, jedlo a prežijeme spolu. Od partnera očakávame lásku, priateľstvo, emocionálnu podporu, intimitu, bezpečie, osobný rast, porozumenie a práve preto môže dlhodobá nerovnováha pôsobiť oveľa silnejšie než kedysi. Ak jeden človek nesie domácnosť, deti, organizáciu a emocionálnu zodpovednosť, zatiaľ čo druhý čaká na pokyny, nejde iba o neumytý tanier. Ide o pocit, nie sme v tomto spolu. Dobre. Tak čo má muž konkrétne robiť? Ak toto video počúva muž a teraz si hovorí, tak dobre, čo teda odo mňa chcete? Tu je tá najjednoduchšia odpoveď. Nie pomoc, zodpovednosť. A teraz, úplne prakticky. Poprvé, prestav čakaj na príkazy. Ak vidíš plný kôš, vynes ho. Ak vidíš riad, umyj ho alebo ho daj do umývačky. Ak dochádza mlieko, napíš ho na zoznam alebo ho kúp. Ak vieš, že dieťa zajtra potrebuje veci do školy, priprav ich. Bez otázky. Mám to urobiť? A hlavne bez
čo ešte treba. Pretože tým stále robíš z partnerky človeka, ktorý musí domácnosť riadiť. Rozhliadni sa. Premýšľaj. Rozhodni sa. Urob to. Po druhé, prevezmi celú oblasť, nie jednu úlohu. Veľký rozdiel je medzi dnes povysávam a odteraz mám na starosti podlahy. Alebo kúpim, čo mi napíšeš. A ja mám na starosti nákupy. To znamená všimnúť si, čo chýba, urobiť zoznam, nakúpiť, odložiť nákup a myslieť na to znovu o týždeň. To je skutočné prevzatie zodpovednosti, nie vykonanie jedného príkazu. Po tretie, nauč sa veci, ktoré nevieš. Nevieš zapnúť práčku. Nauč sa. Nevieš, akú veľkosť oblečenia nosí tvoje dieťa? Zisti si to. Nevieš, kedy má školskú akciu. Pozri sa do kalendára. Nevieš, čo treba kúpiť? Otvor chladničku. Dospelosť nie je stav, v ktorom človek automaticky všetko vie. Dospelosť znamená, keď niečo neviem, naučím sa to. Po štvrté, nečakaj na potlesk. Toto je veľmi dôležité. Ak si umyl kúpeľňu, nemusíš sa 5-krát pýtať. Všimla si si? Ak si bol s vlastným dieťaťom celé popoludne, nie je to babysitting. Ak si navaril večeru, nepomohol si žene s jej domácnosťou. Postaral si sa o domácnosť, v ktorej aj ty žiješ, rovnako ako ona. Po piate, nepýtaj sa len, čo máš urobiť dnes. Pýtaj sa, za čo budem odteraz zodpovedný ja. To je úplne iná otázka. Pretože zdravý vzťah nevzniká z toho, že muž čaká na zoznam úloh. Vzniká z toho, že obaja ľudia nesú časť života. Po šieste, daj jej priestor, ktoré nemusí organizovať. Ak jej povieš, oddychni si, ja sa postaram o deti, ale následne príde 5 otázok. Čo im mám dať jesť? Kde majú pyžamo? Kedy ich mám uložiť? Môžu toto? Čo mám spraviť potom? Tak ona si vlastne neoddýchla. Stále bola manažérkou, len na diaľku. Skutočný oddych znamená, nemusím na to myslieť. Po siedme, nečakaj, kým vybuchne. Niekedy muž začne konať až vtedy, keď žena kričí. A potom povie, stačilo normálne povedať. Lenže možno to normálne povedala 10 krát. A 11. krát už nekričí kvôli riadu. Kričí preto, že má pocit, že jej partnerstvo funguje iba vtedy, keď ho sama riadi. Preto si nevšímaj iba hnev. Všímaj si to, čo mu predchádzalo. Po 8. Neber každú pripomienku ako útok. Ak partnerka povie, som z toho unavená, nemusí to znamenať, si zlý muž. Môže to znamenať, takto nastavený systém už nezvládam. A namiesto okamžitej obrany, ale ja predsa robím toto a toto, sa dá opýtať. Čo je tá časť, ktorú nesieš v hlave a ja ju vôbec nevidím? To môže byť začiatok úplne iného rozhovoru. A teraz jedna dôležitá vec aj pre ženy. Keď partner niečo skutočne prevezme, musí dostať priestor urobiť to svojím spôsobom. Nie nevyhnutne presne tak, ako by si to urobila ty. Ak je výsledok v poriadku, nie každá odlišnosť je chyba. Pretože ak jeden človek povie, prevezmi zodpovednosť, ale zároveň každé jeho rozhodnutie opravuje, vznikne ďalšia pasca. Skutočné partnerstvo potrebuje dve veci: iniciatívu a dôveru. Najjednoduchší test pre muža.
Takže ak si muž a chceš vedieť, či si vo vzťahu partner alebo ďalší človek, ktorého treba manažovať, polož si 5 otázok. Viem bez partnerky povedať, čo treba tento týždeň doma vybaviť. Viem, čo potrebuje moje dieťa? Všímam si problémy sám. Alebo až keď ma na ne niekto upozorní. Mám oblasti domácnosti, za ktoré nesiem plnú zodpovednosť. A môže moja partnerka naozaj vypnúť bez toho, aby som jej každých 10 minút telefonoval? Ak je odpoveď na väčšinu z nich nie, možno problém nie je v tom, že doma nič nerobíš. Možno problém spočíva v tom, že stále čakáš, kým ti niekto povie, čo máš robiť. A to je presne tá mentálna práca, ktorú potom musí robiť za teba. Zdravá žena nepotrebuje ďalšie dieťa. A zdravý muž nepotrebuje matku, potrebujú partnera. Človeka, ktorý vidí, premýšľa, koná a nesie svoju časť spoločného života bez toho, aby ho niekto musel viesť za ruku. Pretože možno najväčším prejavom lásky nie je povedať povedz mi, s čím ti mám pomôcť. Ale povedať, toto je aj môj život. Vidím, čo treba. Postaram sa o to. Možno teda otázka neznie, kto doma robí viac. Možno znie, kto musí neustále myslieť na to, čo všetko ešte treba urobiť. Pretože fyzická práca má začiatok a koniec. Umieš podlahu a skončila si. Ale mentálna zodpovednosť môže pokračovať celý deň. Dokonca aj večer v posteli. A človek, ktorý ju nesie príliš dlho sám, nemusí jedného dňa odísť preto, že prestal milovať. Môže odísť jednoducho preto, že už nechce byť jediným dospelým človekom vo vzťahu. A možno práve toto je otázka, ktorú by si mal položiť každý pár. Žijeme spolu ako dvaja partneri, alebo jeden z nás riadi život toho druhého. Rovnoprávnosť žien nie je o tom, aby žena mohla robiť to, čo muž. Je aj o tom, aby muž dokázal prevziať povinnosti, ktoré boli celé generácie podľa nepísaných spoločenských pravidiel automaticky pripisované ženám. Ak si sa dostal až sem, dúfam, že si z tohto videa neodnesieš iba myšlienku, ale aj niečo, čo skutočne prenesieš do svojho života. Pretože práve to je rast, nielen pochopiť, ale aj niečo zmeniť. Držím ti palce. Napíš mi do komentára, ako to vnímaš ty. Je podľa teba väčším problémom samotné rozdelenie domácich prác, alebo práve tá neviditeľná zodpovednosť za ich plánovanie? A ak ťa zaujíma psychológia vzťahov, ľudské správanie, Jung, tieň, vedomie a veci, ktoré sa odohrávajú hlbšie pod povrchom, prihlás sa na odber kanála Akaša vedomia. Ďakujem.